Ahojte, vítam vás u nového videa, kde si ukážeme, ako funguje lacný Android box zakúpený na AliExpresse za zhruba 20 až 24 eur. Je to konfigurácia 432, teda 4 GB rámky a 32 pamäť. Mám na to pripojenú externú klávesnicu, lebo ďalkový ovládač, ktorý je k tomu originál, robí asi takéto zvuky. Teraz som asi 25 cm od mikrofónu. Je to dosť nepríjemné, keď to máte v spálni alebo niekde, kde chcete, aby bolo ticho. Takže asi tak budeme používať klávesnicu. Alebo budem. Funguje to má to rovnaké rozhranie vlastne ako mobilný telefón alebo akákoľvek iná skrinka. Asi s Androidom 13, neviem, máme ešte jednu, tam má Android 10 a funguje, myslím, že lepšie ako táto. Táto má také dosť spomalené reakcie. Teraz, keď som do toho zapojil tú klávesnicu externú, kde je aj touchpad, tak touchpad funguje to všetko fajn a potom to začne sekať. Teraz som od skrinky, neviem, možno meter a pol, tak to ide, ale ak to dám, no a už sa to nehybe, dal som to o pol metra ďalej, neviem prečo, tá druhá skrinka funguje normálne aj cez celú izbu, neviem prečo to robí teraz, či tomu vadí nejaké rušenie Wi-Fi alebo Bluetoothu, alebo neviem. Skrinka je položená pri PlayStatione, PlayStation je odpojená, tak tá by nemala s tým nič robiť, neviem. Skrinka, ten Android box je napojený na HDMI 2.0, čo vlastne je maximum tej skrinky. 2.1 už tam nezapojíte, ale to by bolo asi aj zbytočné. Maximálne sa píše výstup 6K, myslím, a na 30 fps, čo tá skrinka pochybujem, že vie dať. Ako prvé chcem ukázať, že koľko nameria na našom internete rýchlosť, a tá rýchlosť internetu, ktorú máme teda od providera, áno, je 100 megabit. Nepozeral som teraz, koľko to dokáže. Uvidím. Sem si pridáme aplikáciu. No, a už to nejde. Tak ideme na to. Tak asi takto. A? Nie je to ako mobilný telefón, rýchle to určite nie. Aplikáciu ale spúšťam prvýkrát, tak možno aj uskutočňovať hovorí určite treba tebe. Tak. Nechcem nič. No dobre, tak ťa odinštalujeme potom. Tak ako? No. Máme O2. A tak to je ešte celkom obstojné. 70. A po tomto teste pustím na YouTube video, ktoré by malo ísť v 4K na 60 snímkoch a myslím, že tá skrinka s tým bude mať dosť problém. Neviem prečo, keď internet je dosť rýchly, vnútro toho boxu je tiež dobre na to, neviem prečo to tak funguje a neviem prečo sa tá aplikácia vypla. Toto je najhoršie na tom celé. No dobre, dáme ten YouTube a môžem pustiť, toto je celkom fajn video. Inak má to obraz v obraze, že môžete byť na inej aplikácii a YouTube bude hrať. No, že by sme išli 4K. No nenormálna odozva tam, ideme.
pokročilé. A pretočím to tak ďalej. No, a čo? No, hrozne dlhá odozva tam je medzi kliknutím a tým, aby to spravil ten box, no. Takže tak. No, nevie to, neviem prečo to nevie. Ten druhý box, čo máme, ten starší, ten to vie. Na také tie Full HD videá je to dobrá voľba celkom a na HD úplne ako dostačujúce. Ale mať to primárne v obývačke určite nie. Keby som teraz pustil YouTube na televízor, tak tam problém nie je absolútne žiadny. 4K, tuto je ohromný. Niekde urobili súdruhovia chybu a tímková frekvencia sa nám zmenila silno. Dám to na automatiku a uvidím, koľko si vyberie sám. Automatické. Pretočím to. Možno aj nebude treba pretáčať, lebo to hľadá aj tak. Čo si vyber? No ja klikám a nič sa nedieje. Ale už to asi zmenilo, lebo už to ide, myslím, že plynulejšie. No, tak sa to dalo maximálne na to Full HD. Obraz tam je pekný, normálny ako na Full HD. Aj tak záleží na paneli. To asi aj stačí za tých 20 eur. Zapojiť si tam môžete teda HD cez USB 2.0 alebo USB 3.0, nejaké USB kľúče alebo harddisky alebo nejaké príslušenstvo. Myšou sa to dobre ovláda. Tá klávesnica je tiež dobrá. Hlavne keď chcete písať text povedzme cez prehliadač alebo vyhľadávať nejaký film alebo video. Všetko na tom funguje, ale všetko funguje strašne pomaly. No schválne teraz, aby ste mali nejakú predstavu, aká tam je odozva, tak stlačím tlačidlo domov. Aha, asi sme namierili ešte raz. Tak. No a on tu teraz vlastne vysiela v tom okne. Tam píše, že ovládanie asi 2-krát domov mám stlačiť. To sa stane, keď stlačím 2-krát? Nič, keď podržím. No ako funguješ, môj pekný kučerávik? Nijako. Preto je najlepšia tá klávesnica. Áno. No ale ja stlačam a ono to nevie. Tá skrinka je výborná iba na to, že pustíte si tam video a budete ho pozerať. Asi nič viac, nič menej by som od toho nečakal. Ovládač je ináč pekný, taký malý a nemá tam nejaké číselníky a takéto tie funkcie Netflixové a také tie tlačítka dedikované. A má tam, že môžete ho používať ako myš, ale to sa nedá, vlastne to nie je pohybový, ako má napríklad LG, ten Magic ovládač. Musíte stlačať vlastne smerové tlačítka a to je za trest. To trest. No, to nechcem tak robiť. Čo by som chcel spraviť, je vypnúť toto video, ale no, presne toto sa stane vždy asi. To radšej urobím myšou. Tak.
Nie sem. No áno, stlačím a neviem, či čo robí alebo nerobí. Tak. Čo sa týka nejakých tých aplikácií, tak si tam môžete dať či už nejaký emulátor na staré hry na Nintendové, alebo filmové veci, ako je Netflix, kódy možno. Nemám to tu, neviem. A Netflix tu dokonca je, no len nemáme ho zaplatený, lebo nepoužívame. TikTok tu je, no, ten tu bol už predinštalovaný. Video Prime. Čo sa týka takého toho, že nejakého prispôsobenia obrazovky a tých aplikácií na obrazovke, tak to je celkom fajn, že to tak urobili, že sú tam tieto okna. Na tom starom to nemáme. Tento má trochu ináč riešené, alebo teda podobne, ale je tam toho menej. A také komplikovanejšie trošku. Ale on strašne pomaly ide. To on má preklikať sa a hotovo. Toto je čo napríklad? Všetky aplikácie. Wi-Fi display. No môžem pustiť Chrome a napísanie. Aha. Už to nebudem používať ten ťukač. Ešte Chrome nebol ani pušťaný, očividne. Aha, neviem, čo som klikol. Nevadí. Dobre, budem písať cez klávesnicu. Môžem napísať AliExpress. Neviem, prečo má ten vysielač na tú klávesnicu takú krátku vzdialenosť zrazu. Asi toľko k načítaniu stránke na 70 megabitoch. Dám tam tento transpit. MX10. No, ja to už mám dávno napísané, on to ešte stále ťuká, no tak. A čakáme. Ako pre nenáročného pre dieťa je to ako super, toto zase nemusíme to iba haniť. A kde je tá skrinka? Aha. Nenapísal to. A táto, ktorú vám ukazujem, je to je načítavanie. Ale áno, akceptujeme. Veríme ti, AliExpress. Plnú dôveru. Toto je ono. Takže stojí od 18 do 37 podľa toho, čo si k nemu vyberiete asi akú. Aha, tak tu sú nie ďalšie ovládače. Pomaličky ide. No, myslím, že aj tento stal nejakých 20 eur. Neviem, či stal 17 alebo 27, ale myslím, že skôr 17. Myslím, že to je tento prvý. Tento 32 gigový, no, tak stojí už 21 eur. Si išli hore. A môžem skúsiť ukázať aj informácie, špecifikácie. Inak hodnotenia to má výborné. Očividne to ľuďom stačí. A ja som to 0,5 boda.
No a keď tomu budete chcieť odstreliť dekel vrchný, tak si tam dáte tento maximálny výstup 8K, 30 Hz a vystrelí. USB porty sú tam 2. A tak tento dokonca nemá 3,0. Som myslel, že má. Wi-Fi tam je normálna. Máme také zvláštne. Taký on je zvláštny celý. A pôvod, pevninská Čína. Čo to má byť? A tu sú nejaké recenzie k tomu. Krásne, krásne, poštovné, krásne, dobre na obale, nepoznala som a dobre poprosím, o dobre neskoro odporúčam každému. Tam zlyháva viacej veci než posúdenie tej skrinky. Dobrá kvalita, tak asi obalu. Odporúčam tento produkt a predajcu. Veľmi dobrá povrchová úprava. To ináč áno, tá škatulka je pekne spravená. Dobré spojenie, prišiel som v rekordnom čase. A kde si prišiel v rekordnom čase? Prišiel som... Ukáž to. Není zlý preklad. Ukáž ďalšie vtipy. A, toto nám už asi... Á, dobre, preložilo to. To je správna vec. Aha, ale... Aha. Jemne. Odporúčam používať, super, dobre nastaviť, odporúčam používať. To si odporúčal. A ľudia to očividne kupujú aj teraz, február 2024. Sú to nejaké staršie? Ale asi moc nie, keď tam je Android 13. Nainštaloval som ho na starý TV a počítačový monitor a stal sa novým typom. Zdá sa, že príde nainštalovať aplikácia a vyspustil sa. Nezáleží na tom, či sa len pozrite, ale Nepo, to je čo Netflix. Takto. Za 20 eur lepšie nekúpite. A ak to chcete iba na nejaký YouTube, tak asi hej. Alebo na nejaké filmy, možno, neviem, no Codyho som v tom nemal, tak neviem povedať, ale asi by to stíhalo. Ja som to dal radšej teraz na kabel, ale normálne to máme pustené cez Wi-Fi a zatiaľ sa na to nikto nejako nesťažuje, dokonca to dcera chválila, tak asi to nie je úplná mizeria. Až na ten pukajúci ovládač, lebo pôvodne sme to chceli my k nám do spálne, ale keď som na to klikol, tak bolo rozhodnuté, že nie, ten nemôže ísť. By mi klikalo viečko z toho od nervov. A neviem ani, ak sa to vyhadzuje cez tú klávesnicu, takže klikera musíme použiť. Tak. Toto neviem, čo je AS, ale mohol by som... Inak mohol som stiahnuť nejakú hru, aby ste videli, že to asi na hry nie je, ale možno, že nejaká... Takto. Emulátor na YouTube, na Nintendo veci, nie, že by som k tomu nabádal, ale existuje také, áno. Tak to by asi fungovalo, také tie Contra a Super Mario. Za čas, keď ešte neexistoval ani Android. A SmartTube, to je čo? Ukáž, poď sem. Čo to je? Čínska verzia YouTube? Rapinky, papinky, Magar, Zenek, Roblox. Inštalovať aktualizáciu. No poď, no inštaluj. Chcete? No chceme. No poď. Tak čiarka ide, ak keby to išlo
optickým internetom. No ja o tomto moc nebudem, ale... Dobre. Ďakujeme. No ukáž. Možno tu sa dozvieme to 6K30. A kde sa to tu ako zadáva nejaký poriadny obraz. Máme super veci, mi to sa naházal. Čo to je? Aj, veď hore. No dobre, tak dáme tam 16. Nech ťa dotrhá. Aj tak to nepôjde, to neviem, či vôbec YouTube podporuje niečo ako 6K alebo niečo také. To je všetko? Ja neviem, či to našiel, alebo to nenašiel. To je také najlepšie na tejto skrinke. Možno zistím, že to YouTube brzdil, to video 4K. No, ukáž, tak púšťam to isté. No poď, ty smart tube. Aha. Costa Rica. To bude zrejme na rozlíšenie. Hop. No poď. Videoformáty. A takto si môžem dokonca vybrať ešte aj viacej rýchlosti. No ukáž 2K. Nie. Je to jednoducho v skrinke. Nevie to s výkonom zvládnuť pri tom videu. Takže Full HD je správna voľba. Neviem, jak sa to vyhadzuje. Možno ani Full HD na to nie je správna voľba. Dobre. Nebudem sa tomuto ďalej venovať, lebo ma to ubíja. Iba klikám a klikám a klikám. Inak je tu asi aj Media Center asi na nejaké prehrávanie z USBčka filmov. Nejaké tie DivXy asi, alebo neviem, čo mi... Určite to zvládne nejaký 4K film pustiť, ale nemám nič na externých diskoch. Toto je asi iba nejaká nával papery. A ešte by som mohol možno ukázať tie parametre tu, ale môžete tu sa dá upravovať všetko možné. Možno keby som niečo so vstupom spravil, a kde by som to mohol ovládať cez ovládač, no asi nie. Neviem, ako sa ide späť na tej klávesnici. Zase kliker, túto zobrazenie a zvuk, snímková frekvencia obsahu, plynulá, neplynulá. To neviem, kto by vzal neplynulá. Zobraziť formáty. Podporuje to aj HDR10, očividne aj 10+, aj Dolby Vision to podporuje. Ale dajte si potom radšej alobal pod tú skrinku, lebo vám prepáli to, na čom stojí. Ale nie, tak dobre, to je perfektné, to je výborné, to je odporúčam, ako to treba vždy na konci videa, odporúčam to. Lajkuj, zdieľaj, palcuj, tak palculienka. A nie, to je všetko pre toto video. Skrinka dobrá za tú cenu.
lepšie ako mať starý televízor nejaký bez systému. Toto aspoň nejako ešte využije tú obrazovku, či už v detskej izbe, alebo v kuchyni, alebo na záchode, alebo v garáži. To je už jedno, kde ju budete mať. Len tam musí byť prístup k Wi-Fi signálu. Wi-Fi na tom ide, s Wi-Fi signálom problém nie je. Ja som myslel, že bude problém, lebo mi nešla tá klávesnica, tak som to celé už poprepájal rovno na LAN kabel, aby som mohol aj rýchlosť internetu otestovať. To je všetko. Ahojte.